Druhý ročník festivalu BeActive sa posunul o level vyššie. Oproti vlaňajšku pritiahol na námestie o mnoho viac mladých ľudí. Organizátori z občianskeho združenia Social Lab prišli tentokrát s tematikou veda, technológie, inovácie. V piatok dopoludnia odštartoval dvojdňový festival BeActive, ktorý už druhý rok organizuje skupina mladých ľudí. Svojich rovesníkov chcú rozhýbať, inšpirovať a hlavne motivovať. Cieľ festivalu je mladým ľuďom ukázať, aby nesedeli doma, aby pracovali na svojich nápadoch, myšlienkach, na svojich snoch, aby sa snažili dosiahnuť to, čo chcú. A takýmto spôsobom ukázali svetu, že v podstate všetko, čo sa dá realizovať a vedia to dokázať. Tento rok sa festival presunul z Medzikostolia ku kinu Tatran. Práve tam sa sústredili prednášky. Na stage vystupujú rečníci z rôznych oblastí, či už z oblasti startupov, alebo teda podpory podnikania mladých ľudí, medzi ktorých patrí napríklad Andrej Mikula. Máme tu rôzne inštitúcie, ktoré pracujú s mladými ľuďmi od základu a snažia sa ich dotiahnuť na vysoké úrovne. Témou festivalu je veda, technológie a inovácie. Veľkým ťahákom je táto ekoformula, ktorú vyrobili študenti. To prototyp zo strany študentmi Slovenskej technickej univerzity z Bratislavy strojníckej fakulty a je postavený podľa pravidel Shell Ecomarathon, kde ide vlastne o to zostrojiť auto s čo najnižšou spotrebou. Ďalšou atrakciou je vlastnoručne vyrobená bugina, ktorá zaujala aj nášho primátora. Aké sú pocity z jazdy? Veľmi dobre, je to iné ako v normálnom aute, jasné, ale som bližšie bol k občanom. Také autíčko ako služobné možno by som privítal. Autorom buginy je opäť študent, tentokrát ale z Popradského gymnázia. Primátorov záujem ho milo prekvapil. Vôbec som to nečakal, voziť primátora je to fakt super pocit. Tento festival je plný nápadov a mladých šikovných ľudí, preto vedenie mesta im dalo dôveru a priestor sa realizovať. Tento festival minulý rok sme pripravovali 2 mesiace, tento rok pol roka. Osobne sa z toho veľmi teším, že v Poprade je skupina mladých ľudí, ktorí sa začali tejto problematike venovať. Mesto Poprad starne a je pre nás mimoriadne dôležité do budúcna, aby sme toto posunuli dopredu, aby tu mladí ľudia ostávali a aby sa nám vracali späť z vysokých škôl. S podporou mladých chce mesto Poprad pokračovať aj naďalej. V budúcnosti, a verím, že to bude budúci rok, chceme vytvoriť startupové pracovisko s podnikateľským inkubátorom, aby dostali priestor mladí šikovní ľudia. V tomto aktivity mesta smerujú. Dvojdňový festival BeActive naštartoval mladých k aktivite a už teraz sme zvedaví, čo prinesie budúci rok.